Poznáte ten frmol, keď nikto nevie, kde mu hlava stojí. Presne v tej chvíli sa láme chlieb. A to doslova. Vo videu v odkaze si vypočujete príbeh kuchára, ktorý odhodil kôš a s neumytými rukami išiel krájať pečivo. Prečo si to musíte pozrieť? No, poznáte ten mýtus o rukaviciach. Rukavice nie sú ochrana vašich rúk. Slúžia ako ochrana pre jedlo. Ak ich používate zle, sú nebezpečnejšie než holá ruka. A čo technika umývania rúk, ktorú väčšina len tak odbije? No správne umytie rúk trvá približne 20 sekúnd. Kto z vášho týmu to reálne dodržiava po každom dotyku mobilu alebo koša? Vaši ľudia sú najslabším, ale zároveň najsilnejším článkom vašej reštaurácie alebo teda vašej potravinovej prevádzky. Neriskujte zdravie hostí a postihy kvôli banálnej chybe. Ak vás zaujíma, ako jednoducho a prakticky riadiť hygienu a HCCP systém vo vašej prevádzke, sledujte naše videá HCCP po lopate na YouTube.